tu proste o 5 ráno sa na mňa pozerám z balkóna, pozriem sa napravo, tam je 50 ľudí po ceste, hoci ako rozhádzaných a tak. Naľavo normálne sa pozrieš, tam je 130 ľudí, čiže tu je to, tu sa v kuse proste žije. To na Slovensku je 18.00 v Dubnici, ty koľko tam už autory vidíš. Normálne na ceste len taxík a policajti. Keby som mal opísať Slovensko a Maltu, jak to mám opísať? Však som tu ešte len 3-4 dní, tak ešte som to tu ako moc nespoznal, ale pohoda, zvykol by som si tu. Je tu hlavne to, že ty, to je úplne jedno, či ideš o 5 ráno von, alebo ideš o 7 večer, alebo ideš o hoci kedy von, tak tu je milión ľudí fúr. Tu sa úplne v kuse žije. V kuse. Včera som išiel spať, teda vlastne dnes som išiel spať asi o 6 alebo o 7 som kúkal ešte na UFCčko a išiel som na balkón. Tam milión ľudí všade, na kolobežkách tam húkali, tam niekto grcal do prístavu, tam voda hneď a to tam špliechalo. No úplná jeba, tuto to proste furt žije. Tu sa púšťajú ohňostroje proste po obede. Extrémne na teba jebe slnko a z ničoho nič svetlica. A len proste dym. Oni sa tu radujú z dymu. Vieš? Bežný občan proste Slovenskej republiky alebo vlastne hoci akého im národnosti. Čaká, kým sa zotmie. No proste tu kokot pustí svetlicu a kúka na ten dym. A ďalšia svetlica a dym. A ja hovorím, to im jebe. A si vidí, že to nič, že to je úplne bežný, že to uvidí, že to im to tu jebe. Že to v kúse, že cez deň. Ako v noci som videl raz ohňostroj a cez deň som sú 4 dní a 4 dní ohňostroj aj dnes. Vždy z toho miesta. Je to asi tak 2-3 km. Fakt sa tam niekedy pôjdem pozrieť. Pôjdeme sa tam pozrieť. Po obede. Dnes to isté. Ja neviem, koľko bolo. 1-2-3 hodiny. Ohňostroje. A vždycky tam ostane len flak dymenný. No také kopa dymu. Len to tam vždycky ostane, podľa toho viem, že to tam jeblo. Rano ja kúkam, že to čo sa tu deje, koho bombardujú. A ohňostroje, hovorím, že tak to je pohodičke. Cez deň. Tak oni sa tu radujú z dymu. Tu sa nepúšťa ohňostroje pre farby, tu sa púšťa ohňostroje pre dym a pre zvuk. Tu je to také iné, sem tam miesta. A akože v tých boltoch ti hovorím, že to vonku je 45 stupňov a ty si zadneš do mrazáka. Včera sme boli v obchode s Restom a Nanuk som zbadal. Tak som otvoril ten mrazák čet a ten mrazák, tam bolo toľko ľadu, že ten Nanuk bol normálne zamrznutý v tom ľade. Takže z Nanuku, vlastne, ktorý má normálne 20 cm Nanuk, tak trčalo len, toľko to trčalo, len ten obal. Tak som skúšil ten obal, že nešlo to, tak som skúsil druhý, nešlo to a tak tretí, že tak som zavrel ten mrazák a odišiel som preč. Som si dal Nanuk. Dobrý bol. To je úplne jedno, či idete von o 4 ráno, alebo idete von o 4 po obede, alebo idete o 12. Tu vyjdeš von a do pekla. Normálne sa kúkám, že kokot, polejte ty kamene. Všade jak sauna, úplne kde si, úplne všade vlastne kde si, tak kamene. Normálne horúce kamene, ti hovorím v saune. A vieš čo najlepšie? Že tu proste sú ľudia, ktorí nosia dlhé veci. Ja by som sa roztrhal a chodil by som len v kostre. Rebrá by mi trčali, chápeš, aby som mal čo najmenej normálne kože a dneska sme videli borca, ktorý mal leginy, mal obťahnuté čierne tričko, na tom mal dres Ronalda a na tom mal ešte proste kraťasy. A ešte si dal rukavice, išiel do bránky borec. Hovorí, že je kokot a mal účes mal jak Halo Pabera. Poliť vlasy. Obsluha príde v rifloch, dlhé rifle, čižmi po koleno, kúkam, že čebe jebe to, kde som? Resto, že tak to jej zajebalo. No, v rifloch. Dlhé oné, svetre. Ja neviem, oni sa tu necítia. Tu je to piči, ja by som tu... Fakt je tu extrémne teplo. Halo papera, tomu ver. Káva, serus. Oblak som videl dva. Oblaky som videl dva. Za celý čas, čo sme tu. Tu, ja neviem, koľko tu je miest, ale tu proste zavoláš toho Bolta, on do 4 minút je tu, ten taxík. A na to je taká popiči apka. A on ťa okamžite dovedie, kde chceš. Za 10 minút a prebehneš si tu hocikde. Takže to je popiči. A veľakrát je lepšie ísť pešo. Úplne. Že vieme, že je to, ja neviem, kilometer, tak ideme pešo, pretože rýchle sa tam dostaneš pešo cez uličky, ako auto. Lebo tu je milión aut, každý tu trúbí, úplne každý tu trúbí. Normálne on sám je, ten koko zastaví normálne na červené a on si sám vytrubuje. Lebo sa nudí. Tak proste treba si potrúbiť. Hneď vedľa ľudia jedia, nie, a ten koko s klaxonom tam tot, ľudia, no im tam bydlička padne, kúká sa na to, hovorí, že to čo je za koko, na čo trúbí. No, a motorky, tak tu sú piči tí ľudia. Tu normálne takýto výfuk. Jem, teraz sme dneska sme s Restom jedli a hneď vedľa mňa bol semafor. Proste 2 metre odo mňa bola cesta a semafor a sedli sme na terase a koko tam na tom čopríku. Na čopríku tam prišiel, tak to mal ruky ďaleko od seba. Jak orol, orol prišiel na motorke s krídlami, tak to zastavil a viete, aký má ten čoper zvuk? Takto bol, takto držal tie riditka normálne nad hlavou, to mal taký malý pupkatý proste trpaslík. Veľký pupek, úplne boky obrovské, takto tam sedel.
jak orol, normálne prišiel a ja na toho kúkal, že a čo jen ten pridáva kokot. A jedol som a, že, a skočila tam zelená, že hovorím, že mi normálne ofinu odjebalo. Mi ju ofúklo. Normálne, ak som mal, kebab som mal, tak mi meso vylietávalo z taniera. Do druhého taniera vedľa. A ja hovorím, že to čo, ako to na čo spravil? Tu, jen to jebe. Jebe jen to tu. Včera som kúkal z okna, len tak, teda z okna, z balkóna. A Boris šiel na auto a normálne mu horeli mu výfuky. Z výfuku normálne takéto oné. Ako neviem, čo to bolo za auto, bolo to pekné. Fakt sa to len ligotalo a videl som oheň. Z oných. Ani som to nestihol, absolútne som to nestihol zaregistrovať, čo je to za auto, len plamene ako kokota, zvuk neskutočný, tak som vybehol, vyklal ten balkón, len som videl ten oheň, hovorím, že to čiže bol za kokota. Neviem, čo to mohlo byť, chlapci, absolútne tuším, čo to mohlo byť, extrémne mu tu jebal oheň z výfuk. A leteli ako bláze po tom meste, ja neviem, koľko bolo, 4-5 hodín. Inak sa tu absolútne nedá lietať, len večer, keď už je menej aut, inak tu sú kolónia, tak vieš, milión aut, milión aut, iný svet, hej, je to tu dobré. A čo ma akože úplne zarazilo, sú tie potraviny, aké sú tu. Úplne inak to chutí. Proste na Slovensku tá istá vec a tu tá istá vec a úplne iná chuť, to je piči. My máme fakt potraviny hovno. Naozaj. To kúra, kuracie prsa som si tu najebal v nejakým šaláte a to od babky. Normálne keď zabila sliepku na nedeľu a spravila z toho polievku. Ale ja už som to aj vo Viedni pochopil. Aj vo Viedni som vám to už hovoril a som si kúpil vo Viedni tu nejaký, ktorý bol úplne taký istý. Ako na Slovensku, úplne tá istá značka, všetko, tá istá gramáž, úplne proste to isté. A ten tuňák na Slovensku vyzeral, aký by tam nastral pes. A tuňák v Rakúsku vyzeral proste jak tuňák. Že popiči, úplne si to povyberal, tie slede, to mesko, popiči to bolo, vieš, také. A tu je to také isté. Čo som zistil, že potraviny sú tu úplne úlet, akože veľmi, veľmi dobré, to je piči. Chlapci, to meso alebo tak, keď ochutnáte, to je vec, ktorá je zo Slovenska, je to úplne to isté, tak... To je rozdiel jak kokot. To je... To na Slovensku, no keby sme jedli, ja neviem. Zhnité veci. Plesnivé. A dať Irelo. Inak Irelo s môjim internetom, tuto čo mám, O2, absolútne. Niekde mám jednu paličku, niekde mám 4 paličky, niekde mám že Epic napísané, niekde to proste hodinu načítava, len tak hodinu menej internet, úplne v hoci ktorej časti mesta. Píči. Vieš, takže potrebujem nejakú lepšiu simku alebo tak, aby som tu mal dobrý signál, aby som vás mohol zobrať niekam. A ceny paliva sú na tom ako? Ceny paliva sú na tom tak, že benzín tu stojí euro 20, a nafta euro 25, tak nejak, niekde euro 30, niekde euro 15, niekde euro 20, 25 a tak. Tu sa moc nepracuje, ako tu kámoško, tu to má piči každý. A to akože, kto bol na Malte, tak vie, že obsluha približne 45 minút. Čakáš, kým, všetko sme boli nejaký sandwich. Na nejaký sandwich sme boli a prišla nejaká baba, asi to bola baba, neviem. Každý povedal, že... Ja som povedal, že to je žena, a Rec povedal, že nevie a Svizo povedal, že je chalan. Tak neviem. Takže to skončilo vlastne remízou, všetci sme remizovali, nevedeli sme, čo to je. A prišlo to, asi ona, a po 20 minútach, že sme tam sedeli, tak nám doniesla vlastne tie obedové listky, že si môžeme objednať, tak sme tam sedeli pol hodinu, takže Rec to coboval. Naschvál dal stopky. Po 50 minútach, čo sme si vlastne už vybrali, takže 20 minút nám nosila ten papier, kde si môžeš vybrať. A po pol hodine, takže 50 minút, keď už sme mali všetci vybraté, vlastne už sme mali za minútu, sme mali vybraté, lebo sme všetci chceli sendvič. Tak odišla a za 50 minút som tam musel ísť a spýtal som sa jej, že ako či si môžeme objednať. A ona, že je, okay. Tak som prišla a na sendvič sme čakali asi, ja neviem, 40 minút. Takže... Neviem. Jedli sme to 5 minút. 2 hodiny sme čakali na jedlo a 5 minút sme to jedli. No a to bola tak spravená reštaurácia, že donútra si prišiel a mal si tam veľkého slona, obrovského. Mal si tam normálne nejaká v zoo alebo také niečo, hej? Nejaká zoologická. Ona bola obrovská akvárku a také pičoviny. Proste ťava tam bola, čo máme blbosti. A išiel som na vecko, z vecka a tam každých 5 minút tam to hrmi a blesky sú tam. Tak mi jebol blesk nad hlavou a myslel som si, že normálne. Tuto bol také šoky som, počúvaj, hneď som si, normálne som si išiel lahnúť, ľudia sa na mňa kúkali, že to je za kokota. Normálne blesk nad hlavou a extrémny zvuk a všetci tam jedli, normálne ľudia, čo tam nepoznali, tak ma vidlička veľmi vypadla. V také reštaurácii sme boli. Hovorím, to je tu čo ty kokot, zvuk dažďa, vietor, akože zvuk taký, fúkalo to tam normálne a jeb blesk. A celá reštaurácia očiernila, normálne tma a len modré. A zase sa zasvietilo, jeba, takéto reštaurácie sú tu po piči. Je to úlet. Úlet.